Večer sa vám chystá prednes alternatívne vianočné divadlo pod názvom Dejú sa na Vianoce zázraky, alebo aby sa sneh neroztopil a radosť nezamrzla. Pôjdeš! Poď, daj to tam! Dávaj! Sleplit. Toto je katastrofa. Toto si všetko kúpila? To mi nevrav, že toto si kúpila. To mi nevrav, že toto si kúpila. Sú Vianoce, veci, to nakúpila na obchodný dom, prosím ťa. Trošku to vyzdobiť. Trošku to tu vyzdobiť? Sa uvedom, toto nakúpuješ, cez Vianoce nemáme pojedné nové okna a ty nakúpuješ takéto veci. Nebolo to najlacnejšie? Nebolo to najlacnejšie, však vidím, že to nebolo najlacnejšie, prosím ťa. Neviem, čo máš problém. No čo mám problém? V tom, že nemáme peniaze a ty tu rozhoduješ toto. Aspoň keby sa ma opýtaš, opýtať sa, jednoduchá otázka. Ja sa opýtam. Áno, ty sa ma máš Ty chceš opýtať. povedať, že na všetko, čo chcem kúpiť, moje dovolenie. Áno, potrebuješ moje dovolenie, pokiaľ v tejto rodine zarábam peniaze ja, chápeš? Čo chceš, aby sme všetci chodili žobrať na ulicu a malá tenka vedľa nás, prosím na chleba, prosím, sa uvedom, toto nakupuješ. Si normálna? No, že nekričo, Ja, že kričím, ty vôbec nevieš ako nakupovať, nakupuješ také sprostosti. Sú Vianoce doma. Sú Vianoce, ja viem. Prečo hovoríš také veci? Prečo hovorím také veci? Ja ani neviem, lebo ty nakupuješ také veci. Vieš si vôbec, čo hovoríš? Ja viem, čo hovorím. Vieš si vôbec, čo hovoríš? Vieš si, čo Tvoj malý egocentrický motocykel úplne zastavil. Uvedom, prosím ťa. Čo nemám? Tenka. Môj malý egocentrický mozoček. Môj malý egocentrický mozoček. Veď ty ani nevieš, čo to egocentrický znamená. Toľko vecí tu nakupuješ. Pamätáš, minulý mesiac nová umývačka riadu. Áno. A kto má umývať riadku? Však ty rukami. Nevieš to rukami umývať preboha. Keď si ho ty umýval. Ja by som mohol, kebyže nezarábam peniaze. Tvrdo, vieš? A ty nemáš na starosti nič, iba domácnosť. Víš čo? Ne, kašľam. Víš čo? Idem pozrieť telku, keď mám ešte na elektrínu, však? A ty to budeš vrátiť. A tam na ten stôl mi dáš peniaze. Je ti to jasné? Choď. Kráva a nejel. Ďakujem. Náš vianočný stromček rozpráva. Áno, rozpráva. Ďakujem. Sa z tvojej starostlivosti radujem. Pravím, že si vďačný za starostlivosť milej slečny. Čože? No veď práve, ako to, že rozprávaš, to znamená, že žiješ? Žiť žijem podľa skromnej mienky mojej. Rozprávam častejšie, než sa ľudia vyzná bol ďalekej. Že teraz sa nemám poriadne s tým pozorovať. Preto som so slovami prečudné veci začal skládať. Ja, ani smutno. Ty si tak sám. Prečo so mnou porozprávaš? Povedz, ako nádej mám. Jasnečka, že sa porozprávam. Ani ja teraz nemám poriadne s kým. Naši sa povedili, ako si si všimol. Videl som. Ja som hlúpy hnev,
Slova Hanu viacej rejú, hoci to boli znútra, a vlády ako veľká patra. Smútok, čo si No ja... áno, áno. A povedz, čo rozpráva každý vianočný stromček? Neviem, či sú aj iní ako ja. Ale s tými, čo som bol, neprerekali ani slova. Je to nejaký sveta bol. Ale ja by som už najradšej zabudol. A na čo? Na všetko. Od chvíle, čo mal ostrie sekery s odťalom. To s prisahaním všetko vzalo. Toľka až drzosť dokonca. Keď sa ona z bránku nezačala nárať. Keď on do mňa začal vťať. Hnusný jeden. Vrah hnusný. Čo iný nevymyslí. Svojimi perami blízko kôry mojej šepol. Prepáč mi to, stromček. Pán, to treba. To keď dám kamarátka rozprávať školke, tie mi neuveria. Chceš sa s tým zmieriť? Ale mi si spravil radosť. Ďakujem. Ferka, čo sa stalo? Čo si v poriadku? Si v poriadku? No, Si v poriadku? lebo sa mu rozbil. Jemu? Aha. A to akože sa sami rozbili? Prišiel nejaký škrátok a on ich akože rozbil? No, nie, ale akože ja som išla obrať a Obrať? no, a vieš o tom, že vianočný stromček rozpráva. Ale Ferka, stromy nerozprávajú. A tenko nerozprávajú vôbec niekedy rozprával. Čo rozpráva? Čo toto vy tam robíte, preboha? Zas, S nami povedal, to je... A Ferka si myslí, že ďalší stromček rozpráva. A rozpráva. A Máte, či toto bude rozprávať, prosím ťa. To ja, že? Ja som vždy tá návidí. Si matka, ne? Tak si Lebo ty urobíš. vôbec nie si jej otec. Anko, tieterka, čo si zase videla? A on seriózne rozpráva. Seriózne? Áno, také slovko ty ešte nepoznáš. Ale, prosím, tieterka, veď ten stromček bol jeden z najvlastnejších, čo som počul, rozprávajú iba tie drahšie. Také si my nemôžeme dovoliť. Ale rozprávajú? Áno. No, Čo je to vlastne? To nebodaj nakreslila naša Terka. No, dobre. To sme my? Už taký si škaredý. Normálne. ten tvoj ksík je úžasný, že? Áno, tak som ešte za mladý vyzerala. Aj, Bielka, čo ti nakreslila? Podoba na teba. Tak často mi nepríde. A tak dobre, no. Tak ale, taká idylka ako Vianoce. Tiež pravda. Aspoň pre ňu by sme to mohli urobiť teda. Nie, chvíľku. Ale len fakt chvíľočku. Spolupráca. A čo Terka, čo je to za obrážok? To sme my, to akože ty, táto, ja a to sedíme gulovať, lebo včera som to kreslila a som ani nestihla večerníček a ani som sa nestihla pogulovať, bolo to Ale no, Tak my ešte Terka, tak my sa s tebou pôjdeme gulovať. Poďme sa gulovať. Poďme sa gulovať. Dobre. Byť či nebyť? To je otázka. Byť na tom videu, alebo radšej